Poďte ku mne všetci a počúvajte moje slová, aby ste sa naučili rozumnosti. Dám vám dobré poučenie, ale zachovávajte moju reč po všetky dni života. Potom pochopíte spravodlivosť a právo, statočnosť a každú dobrú cestu, lebo múdrosť vám vojde do srdca a poznanie vám bude milé. Rozvaha bude bdieť nad vami a rozumnosť vás bude strážiť tak, že vás zachráni pred zlou cestou. Aj tieto myšlienky sú napísané v knihe kníh, ako sa zvykne od dávnych čias nazývať Biblia. Tak sa prihovárali starostliví rodičia deťom a múdri učitelia ich rodičom pred niekoľkými tisícročiami. Aj vy sa teraz započúvajte do príbehov o múdrosti, láske, zlobe a pokore. V predchádzajúcom príbehu som vám rozprával o tom, ako získal Izákovo požehnanie jeho mladší syn Jakub. Teraz sa dozviete, koľko rokov slúžil Jakub u svojho strýka Labana. Jakubovi synovia. Keď Jakub podvodom získal požehnanie od svojho otca Izáka, musel utiecť z rodného domu pred hnevom staršieho brata Ezava, lebo ten ho chcel zabiť. Preto Jakuba poslala jeho matka Rebeka do ďalekého mesta Haranu za svojím bratom Labanom. Keď sa stretli, hneď sa dohodli, že Jakub u neho bude pracovať. Dobre teda, synovec môj, súhlasím. Budeš mi strážiť stáda a predávať na trhoch vlnu a meso. Ale musíme sa dohodnúť na tvojej odmene. Strýko Labán, vedia, budem u teba pracovať aj zadarmo. Len za stravu a bývanie. Ale kdeže, Jakub, kdeže? To v žiadnom prípade. Všetci si budú hovoriť, že som skupáň, keď u mňa synovec robí zadarmo. Už teraz o mne tvrdia, že mám peniaze rád nadovšetko. No, len povedz, čo za svoju prácu požaduješ? Ja budem u teba pracovať od svitu do mrku. To rád počujem, ale to nie je odpoveď na moju otázku. Chcem len to, na čo mi najväč mi záleží. No, len povedz, po čom tak veľmi túžiš? Chcem za ženu tvoju dcéru. Tak moju dcéru? Áno, neboj sa, postaram sa o ňu tak, že jej nič nebude chýbať. Dobre teda. Ale ktorú z mojich dcér by si chcel? Staršiu Leu alebo mladšiu Ráchel? Tú mladšiu, pane. Ráchel. Labán mal naozaj dve céry. Staršia Lea mala nevýrazné oči a nebola to veru žiadna krásavica. Ale mladšia Ráchel mala peknú postavu i peknú tvár. Jakub sa do nej pri studni zamiloval na prvý pohľad. Ak mi dáš za ženu mladšiu Ráchel, budem ti slúžiť celých 7 rokov. Dobre teda. Radšej ju dám tebe ako nejakému cudziemu mužovi. Sme dohodnutí. Zostaň u mňa. Tak Jakub slúžil u Labana 7 rokov, aby získal Ráchel. Jakub bol na nohách od skorého rána do neskorého večera. Ale tých 7 rokov plných lopotenia sa mu videlo ako niekoľko dní, lebo Ráchel miloval nadovšetko na svete. Keď uplynulo 7 rokov, Jakub sa ohlásil u svojho strýka Labana. Slúžiť som ti začal pred 7 rokmi. Daj mi teraz Ráchel za ženu, aby som smel k nej vojsť. Túžim potom zo dňa na deň viac. Čo som ti slúbil, to aj splním. Až bude večer, môžeš vojsť do stanu mojej céry. Na to Laban zhromaždil všetkých ľudí z mesta a vystrojil hostinu. Jedli a pili do sýtosti. Keď boli všetci, aj Jakub, omámení vínom, Laban vzal svoju staršiu dcéru Leu a tú voviedol k Jakubovi do stanu.
Jakub bol veľmi netrpezlivý a hneď, ako sa zotmelo, vošiel k nej. Až ráno vyšlo najavo, že Jakub nebol v noci s milovanou Ráchel, ale s jej staršou sestrou Leo. Veľmi ho to rozhorčilo. Strýko, čo si mi to urobil? Oklamal si ma! Či som u teba poctivo neslúžil celých 7 rokov len preto, aby som získal za ženu Ráchel? Jakub, musíš dodržiavať naše starodávne zvyky. Vieš, že u nás sa to nerobieva tak, že sa mladšia dcéra vydáva skôr ako prvorodená. Dokonči svadobný týždeň s Leou. Strýko Labán, vieš, čo odo mňa žiadaš? Stln svoj hnev a počúvaj ma. Dám ti, Ráchel. Ale kedy? Keď budeš u mňa slúžiť ešte ďalších 7 rokov. Ďalších 7 rokov? Je to tvoje posledné slovo? Áno. Toto ti už môžem odprisahať. Dobre teda. Vezmem si staršiu Leu za ženu, aj keď k nej nič necítim. A budem u teba slúžiť ešte ďalších 7 rokov. Prisahám. Ale daj mi aj tvoju mladšiu dcéru Ráchel hneď za ženu, lebo tú milujem. Dobre teda. Nech sa tak stane. A tak mal Jakub dve ženy. V tej dobe sa stávalo, že muž mal viac žien. Najčastejšie takto mohol získať za manželky sestry. Takže Jakub vošiel aj k Ráchel. Miloval ju väčšmi ako Leu. A pre svoju lásku slúžil u strýka Labana ešte ďalších 7 rokov. Keď pán Boh videl, že Lea je stále odstrkovaná, otvoril jej materský život, ale Ráchel ostala neplodná. Ak žena nemohla mať deti, mohol ju v tých časoch manžel odvrhnúť. Lea čo skoro počala a porodila Jakubovi prvého syna. Všetci hľadte, dala som Jakubovi dieťa. Boh videl moje utrpenie a vyslyšal moje prosby. Teraz ma môj muž iste bude milovať. Pomenovala svoje prvé dieťa Rubenom, čo znamená hľadte, syn. Ale Jakub stále viac miloval svoju druhú ženu, Ráchel. Po roku Lea zase počala a opäť porodila syna. Pomenovala ho Simeonom, čo značí pán ma vyslyšal. Boh naozaj vyslyšal, že som u svojho muža v nenávisti, preto mi dal aj druhého syna. Teraz ma už Jakub bude isto viac milovať ako Ráchel. Ale on napriek všetkému stále radšej videl Ráchel. Po istom čase Lea zase počala. Porodila Jakubovi už tretieho syna. A pomenovala ho Lévi, čo značí primkol sa. Môj muž Jakub sa určite ku mne primkne, lebo som mu porodila troch synov. Ale ani teraz sa tak nestalo. Nešťastná Lea po roku zase počala a porodila Jakubovi ďalšieho syna. Už som môjmu mužovi porodila štyroch synov a za to chválim a zvelebujem Boha. A Lea mu preto dala meno Júda, teda chváliť a zvelebovať. Potom odrazu Lea prestala rodiť. Druhá Jakubova žena Ráchel bola veľmi nešťastná, lebo nemohla mať deti. Preto veľmi žiarlila na svoju staršiu sestru Leu. Nebolo dňa ani hodiny, aby sa netrápila. Jakub, muž môj, ja už takto nemôžem ďalej žiť. Ráchel, prosím ťa, nezačínaj s tým zase. Daj mi deti. Ak nebudem mať dieťa, zomriem. Ty si myslíš, že práve ja môžem za to, že nemôžeš mať dieťa? Mne sa nesťažuj, či som tu ja namiesto Boha, ktorý ti odoprel plod života. Moja sestra ti už dala štvrtého syna a ja stále nič. Veď už ani nemôžem výjsť von. Susedia na mňa prstom ukazujú a hovoria, to je tá, čo nemôže mať deti. Prekliata je, prekliata. Jakub môj, keď počujem detský smiech, tak plačem. Keď vidím radosť v ich očiach, zahalí ma smútok. Jakub! Žena moja, vieš, že ťa milujem. Od prvej chvíle, čo som ťa pri studni uvidel. A na mojej láske nič nezmenilo ani to, že nemáme dieťa. Ale ja neznesiem, aby tvoje požehnanie získali jej deti. Neznesiem, aby z tela mojej sestry vyšli pokračovatelia tvojho rodu. A čo mám urobiť? Mám ich odvrhnúť? To chceš? Ráchel, sú to moje deti, moji synovia. Už som sa rozhodla.
Použijem právo, ktoré u nás od nepamäti môže žena použiť. Aké právo? Teraz ťa vyzývam, muž môj. Tuhľa je moja slúžka Bala. Vôjdi k nej, urobi jej dieťa. A ona nech porodí na mojich kolenách. A tak sa jej dieťa stane mojim dieťaťom. A ja sa dožijem synov. Tak sa stalo. Ráchel dala Jakubovi svoju slúžku Balu za ženu a Jakub vošiel k nej tak, ako to povoľoval dávny zvyk. A slúžka Bala počala a porodila Jakubovi syna. Ďakujem ti, pane, že si vyslyšal môj hlas a dal si mi syna. A rozsúdil si takto moje trápenie v môj prospech. Ty si najvyšším a najspravodlivejším sudcom. Preto tohto syna pomenovala Danom, čo znamená sudca. A slúžka Bala znova počala a porodila Jakubovi ďalšieho syna. Boží boj som so svojou staršou sestrou Leou bojovala o môjho muža Jakuba. A zvíťazila som. Môžem konečne chodiť so vstýčenou hlavou. A tak Jakubovho ďalšieho syna pomenovala Neftali, čo znamená môj boj. Takto obe sestry bojovali o priazeň svojho muža Jakuba. Keď Lea zistila, že nemôže rodiť, aj ona vzala svoju slúžku Zelfu a dala ju Jakubovi za ženu. Tak, ako to umožňoval dávny zvyk. A Jakub aj k nej vošiel. A aj Lejna slúžka Zelfa porodila Jakubovi syna. Toho nazvali Gadom, teda šťastie prinášajúcim, a o rok na to ešte jedného syna. Jeho pomenovali Aserom, to značí blažený. Ale ani tak blaženosť a pokoje nezavládli v stanoch Jakubových. Jeho manželky Ráchel a Lea stále súperili o jeho priazeň, napriek tomu, že to boli sestry. Lea mu porodila ďalších synov, Isachara, čo znamená získaný za odmenu, a Zabulona, toto meno sa môže preložiť ako príbytok. To už bol Jakubov 10. syn. Mať toľko synov, to bolo v čase biblických patriarchov považované za veľké požehnanie. A Lea si hovorila. Teraz už bude Jakub konečne bývať u mňa a navždy zanevrie na moju mladšiu sestru Ráchel. Veď ja som mu na svet priniesla toľko synov, ako žiadna žena široko ďaleko. Bude ku mne konečne lepší. Inak by to Boh tak nezariadil. Ale Božie cesty sú nevyspytateľné. Lebo vtedy si Boh spomenul aj na nešťastnú Ráchel a otvoril jej lono. Preto Ráchel celkom nečakane poprvý raz počala a porodila Jakubovi syna. Bože, z celého srdca ti ďakujem, že si zo mňa sňal moju potupu. A pomenovala svojho syna Jozefom, čo znamená pridaný. Keď Ráchel porodila Jozefa, povedal Jakub strýkovi Labanovi, u ktorého slúžil už 14 rokov. Drahý môj strýko, prepusti ma zo služby. Rád by som už odišiel domov do svojej krajiny. Chcem ešte vidieť rodičov, Izáka aj Rebeku. Daj mi moje ženy, za ktoré som ti slúžil, i moje deti, aby som mohol ísť. Kiež by som tak našiel priazeň v tvojich očiach, synovec môj, lebo kým si tu a slúžiš mi, tak ma Pán Boh veľmi požehnáva. Strýko, ja viem, že som veľmi rozmnožil tvoj majetok. Že sa ti veľmi darí a za tých 14 rokov si sa stal majetným a dôstojným mužom. Ale dohodli sme sa a ja trvám na tom, aby si splnil to, čo si mi slúbil. Slúbil. No, čo som slúbil, to som slúbil. Pravda je, ale rozmysli si to, Jakub. Kde ti bude tak dobre ako tu? Čo ti u mňa chýba? Čo mi chýba? Môj otec, moja matka, aj môj brat Ezau. Ten? Veď ťa chcel zabiť. Neminie deň, aby som nemyslel na to, čo som mu vykonal. A chcem sa s ním zmieriť. Musím odísť, strýko Laban. A to čo najskôr. Ostaň. Už len pár rokov. Neobanuješ. Uvidíš, že budeš spokojný. Strýko, ako si to predstavuješ? Urči si akúkoľvek odmenu a ja ti ju dám.
Dobre teda. Ešte chvíľu u teba ostanem. Ale budem môcť už teraz pracovať pre moju vlastnú domácnosť? Dobre si sa rozhodol, Jakub. Veru dobre. Samozrejme, že už teraz môžeš pracovať na svojom majetku. A čo ti mám dať? Povedz. Nič mi nedávaj. Znova ti budem pásť a strážiť ovce aj kozy, ak mi splníš jednu podmienku. Už teraz je splnená. Dnes spolu prejdeme celé tvoje stádo. Vylúčim z neho každý fľakatý a strakatý kus spomedzi jahniat i kôz. O tieto nech sa starajú tvoji synovia. A budú držať svoje stáda vo vzdialenosti 3 dní odo mňa. Ja budem pásť len snehobiele ovce a čierne kozy. Veď práve takých je v tvojom stáde prevažná väčšina, či nie? No, to je pravda. Ale je to zvláštna žiadosť. Strakaté na jednu stranu a jednofarebné, buď biele alebo čierne, na druhú. Nerozumiem. Aká potom bude tá tvoja odmena? Budem pásť len snehobiele ovce a čierne kozy. A mojou odmenou budú tie, ktoré počase budú fľakaté alebo bodkované. Všetky jednofarebné ovce aj kozy z môjho stáda budú stále patriť tebe. To je môj návrh. Zvláštna ponuka. Veď tých oviec s fľakmi mám len zo pár. A strakatých kôz tiež nie je veľa. A iste sa ich z tých mojich jednofarebných za taký krátky čas veľa nenarodí. Jakub, myslel som si, že si múdrejší. Odídeš zo služby s maličkým stádočkom. No ale to je tvoja vec. Ty si to chcel. No dobre teda. Nech sa stane podľa tvojho slova. Vtedy vylúčil Laban zo svojho stáda pruhovaných a strakatých capov a všetky fľakaté a strakaté kozy a všetky jahňatá, ktoré neboli čisto biele, a dal ich svojim synom do opatery. Potom si dohodli medzi sebou a Jakubom vzdialenosť na 3 dni cesty. A Jakub pásol ostatné Labanovo stádo. Jakub ale ovládal mnohé tajomstvá pastierov. Napríklad vzal čerstvé prúty z topoľa, mandľovníka a platana. Vyrezal na nich biele prúšky a obnažil ich biele drevo. Potom ich kládol pred stádo do válovov a do vodných žľabov, kam zvieratá prichádzali piť. Lebo vedel, že tam sa budú aj páriť. Tak sa stáda párili pred prútmi a rodili samé pruhované, fľakaté a strakaté mláďatá. O krátky čas sa Jakub nesmierne vzmohol. Mal veľké stáda, slúžky aj sluhov, ťavy aj osly. Jedného dňa Jakub započul Labanových synov, ako si medzi sebou vraveli, že ich Jakub oberá o celý majetok. Navyše zbadal aj na Labanovej tvári, že už nie je k nemu taký vľúdny ako predtým. Vtedy Boh povedal Jakubovi: Vráť sa do krajiny svojich otcov, do svojho rodiska, a ja budem s tebou. Ja som Boh Betelu, kde si pomazal posvetný stĺp a kde si mi dal sľub. Teraz sa pober a odíď z tejto krajiny a vráť sa do svojej rodnej zeme. Na to dal Jakub zavolať Ráchel a Leu na pole ku svojmu stádu. Vášmu otcovi vidím na tvári, že nie je voči mne taký vľúdny, ako býval predtým. Aj naši bratia na nás zazerajú. Veru, zo dňa na deň viac. Sami viete, že som z celej sily slúžil vášmu otcovi. Váš otec Laban ma však oklamal a 10 ráz mi zmenil odmenu, ale Boh mu nedovolil, aby mi ublížil. Či je to moja vina, že je teraz celé stádo fľakaté a pruhované? Boh odňal stádo vášmu otcovi a dal ho mne. Viem, muž môj. Boh je stále s tebou. A preto musíme odtiaľto odísť. A kedy chceš tak urobiť, muž môj? Hneď zajtra na úsvite. Pôjdeme s tebou. Však, sestra. Áno, pôjdeme. Teraz teda urob všetko, čo ti Boh povedal. Vtedy sa Jakub pobral, vysadil svojich synov a svoje ženy na ťavy a odviedol všetok svoj statok i všetko, čo mal, čo si nadobudol, aby sa dostal k svojmu otcovi Izákovi do Kanánu.
Labán medzi tým odišiel so svojimi synmi strihať ovce, takže nezbadal, že Jakub s celým majetkom od neho uteká. Nikto nevedel ani to, že Ráchel ukradla z otcovho stanu ochranných bôžikov. Keď na tretí deň povedali Labanovi, že Jakub ušiel, veľmi sa nahneval. Vzal so sebou svojich príbuzných, aby prenasledoval utečencov. Po 7 dňoch Jakuba dohonil. V noci však Boh prišiel vo sne k Labanovi a riekol mu: Chráň sa akokoľvek dohovárať Jakubovi, lebo od teba odišiel spravodlivo. Nesmieš mu ublížiť, lebo ja som s ním a on má moju priazeň. Keď Laban dostihol Jakuba, ten si práve rozkladal stan na vrchu. Čo si mi to urobil? Veď si ma oklamal. Céry si mi odviedol ako vojnové zajatkyne. Prečo si mi zatajil, že chceš odísť? Lebo by si mi zabránil v odchode. A prečo si ma okradol? Okradol? Strýko, veď všetko, čo som si vzal, je predsa moje. No dobre, dobre, dobre. Ale keď si už na dobro odišiel, prečo si vzal aj mojich domácich bôžikov? Veď to je najväčší hriech. Naozaj som ti neoznámil, že chcem odísť. Ale bôžikov som ti neukradol. A ako to, že už tam nie sú? Tam, kde boli. Čo? Čo odleteli? Dobre. U koho nájdeš svojich bôžikov, ten nehneď stratí život. Poprezeraj celý tábor a vezmi si, čo je tvoje. Jakub netušil, že bôžikov ukradla Ráchel. Nechcela sa s nimi rozlúčiť, lebo práve oni zaručovali dedičské práva. Laban rýchlo vošiel do Jakubovho stanu. Do stanu Leinho i do stanu oboch slúžok, ale nenašiel nič. Potom vošiel aj do stanu Ráchel. Tá však vzala bôžikov a položila ich do ťavieho sedla a posadila sa naň. Laban prekutal aj celý jej stan, ale nenašiel nič. Ne, tak to nie je možné. Niekde predsa musia byť. Ty si ich nevidela, dcéra moja? Oče, neviem, o čom hovoríš. Čo tak veľmi hľadáš? Zmizli moji ochranní bôžikovia. Bez nich nebudem mať viac požehnanie. To je zlé, veľmi zlé. A u koho ich nájdem, toho na mieste zabijem. Oče môj, naozaj som ich nevidela. Nehnevaj sa, že nemôžem stať pred tebou, lebo mám to, čo mávajú ženy. Dobre, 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 dcera moja. Len pekne seď, aby sa ti nič nestalo. A ja idem hľadať ďalej. A hľadal teda na všetkých miestach, ale nič nenašiel. Presvedčil som sa, že tu nemáš nič, čo ti nepatrí. Poď, uzavrieme zmluvu. Ja i ty. Nech ona bude svedectvom medzi mnou a tebou. Vtedy Jakub vzal kameň a vstýčil ho ako posvetný stĺp. Hľa, tu je posvetný stĺp, ktorý som vstýčil medzi mnou a tebou. Áno, a on bude svedkom, že neprejdem za túto hromadu k tebe, ani ty neprejdeš za túto hromadu a za tento posvetný stĺp ku mne so zlým úmyslom. Nech sa tak stane. Prisahám na toho, ktorého uctieval môj otec Izák. Včas ráno Laban poboskal svojich vnukov aj céry a požehnal ich. Potom sa Laban pobral domov a Jakub zamieril do krajiny Kanán za svojimi rodičmi, ktorých nevidel toľké roky. A o ďalšom putovaní Jakuba, jeho žien a detí sa už dozviete v 8. časti z môjho rozprávania o Biblii. Počúvajte ma aj na budúce a príjmite moje slová, lebo vtedy rozmnožia sa šťastné roky vášho života. O ceste múdrosti vás poučam, vediem vás po jej priamých chodníkoch. Na budúce vám porozprávam aj o tom, ako Jakub bojoval s anielom.